Vážení občania, chcem sa vám prihovoriť a informovať o dianí mestského podniku služieb. V prvých dňoch nového roka sme venovali naše práce na zmontovanie syntetickej ľadovej plochy, teda klziska, čo sa nám aj úspešne podarilo. A deti mohli takto vychutnávať svoj voľný čas pri korčuľovaní. Za tieto dva mesiace, január a február, navštívilo syntetickú ľadovú plochu cca 500 detí a mesto Žarnovica ju poskytlo bezplatne vrátane korčul. Ďalej sa naše práce sústredí tradične na opravách verejného osvetlenia a rozhlasu, vypilovania a opilovania stromov podľa požiadaviek mesta a občanov. Mestský podnik služieb intenzívne rokuje s vedením mesta Žarnovica ohľadne odpadového hospodárstva. Hľadáme čo najlepšie riešenia a vhodné podmienky pre obyvateľov, aby sme našli čo najlepšiu rovnováhu pri zvyšovaní triedeného odpadu a zmenšovaní komunálneho odpadu. V súčasnosti sa pripravujeme na zber nebezpečného odpadu, ktorý sa uskutoční 23. marca, čo je sobota, v areáli mestského podniku služieb, teda v zbernom dvore. Môžete priniesť akumulátory, obaly, svarieb, filtre, žiarovky, žiarivky, počítače a tak ďalej. Následne po tomto zbere bude pokračovať tradičné jarné upratovanie, najprv v prímestských častiach a potom v samotnom meste. Bude to opäť v realizácii ako minulý rok. Všetko bude zverejnené aj na našej webovej stránke www.msps.sk. Ďakujem vám za pozornosť.